Vítajte pri našom dnešnom ďalšom videu. Dneska sa nachádzame pri horskom hoteli Kráľová studňa a vydáme sa spolu smerom na Krížnu a Ostredok. Sice je trošku večernejšie, ale počasie sa tu rýchlo mení, takže treba byť vždy pripravený na to, že bude aj teplo a možno sa zmení na chladnejšie počasie a aby ste si užili tento výlet v poriadku. Tak poďme na to. Turistiku z Kráľovej studne na Ostredok môžeme nazvať aj výstupom na strechu Veľkej Fatry. Veľká Fatra patrí medzi najmalebnejšie pohoria Slovenska a trasa z Kráľovej studne na Ostredok je jednou z najkrajších vysokohorských túr, aké táto oblasť ponúka. Kráľová studňa je ideálnym miestom na začiatok výstupu, okrem občerstvenia tu nájdete aj informačné tabule a krásne horské prostredie. Z Kráľovej studne sa pokračuje ďalej po červenej značke, ktorá kopíruje hlavný hrebeň Veľkej Fatry. Dĺžka trasy smerom na Ostredok je približne 6,5 km jednosmerne a čas výstupu je asi 2 až 2,5 hodiny. Budete prechádzať po červenej turistickej značke, ktorá je aj cestou hrdinou SMP. Náročnosť trasy je stredná, je to túra vhodná aj pre menších turistov. Možnosť občerstvenia na tejto trase je na Kráľovej studni, ale ďalej počas celej trasy už nie sú žiadne ďalšie pramene, takže si treba vziať dostatok vody. Takže od horského hotela sme prešli až tu na smerovníku Kráľová studňa Prameň vo výške 1325 metrov nad morom. Presunieme sa ďalej smerom na Krížnu a budeme tam približne za nejakých 50 minút. Keď budete mať šťastie a pôjdete počas leta, určite tu narazíte na stádo kravičiek s bačom, ktorý sa s vami rád porozpráva a ktorý tu pasie už dlhé roky. Ploché lúčne chrbty v oblasti Krížnej sú dôkazom vývoja pohoria. V ľadových dobách nebola Veľká Fatra zaľadnená, ale nad hornou hranicou lesa boli trvalé snehové polia. Ich vplyvom vznikalo intenzívne zvetrávanie a vytvorili sa tzv. Kotlovité výklenky, ktoré vidno aj dodnes. Počas zimy sú úbočia Krížnej mimoriadne lavinózne, aj preto získal vrch prívlastok Matka lavín. Od Krížnej sa nám naskytuje krásny kruhový výhľad na celý hrebeň Veľkej Fatry.
Takže prišli sme až na Krížnu. Krížnu určite viacerí poznáte vďaka tomuto vysielaču, ktorý sa tu nachádza. Je to vo výške 1574 metrov nad morom a ďalej budeme pokračovať tu za mnou. Už vidno chodníček smerom na Odstredok. Približne to trvá ešte nejakých 50 minút. Na tomto mieste končí aj cyklotrasa. Pokiaľ chcete ďalej pokračovať na bicykli a idete od Horského Tola na Kráľovej studni, môžete ísť ďalej rovno po Modrej smerom na Líšku. Ďalej na hlavný hrebeň smerom na Ostredok je to iba turisticky značená trasa, kde nie je povolené ísť na bicykli. Ostredok nám poskytuje nádherný výhľad nielen na Veľkú Fatru, ale aj na susedné pohoria Nízkych Tatier, Chodských vrchov a pri dobrej viditeľnosti aj Lučanskú Malú Fatru, Krivánsku časť Malej Fatry a Vysoké Tatry. Nachádzame sa na Ostredku, najvyššom vrchole Veľkej Fatry, ktorý má 1596 metrov. Možno ste niektorí nevedeli, že Ostredok má dva vrcholy. Za mnou je ten nižší, ktorý má 1593 metrov. Ďalej môžete pokračovať smerom na Suchý vrch alebo cez Plosku až na Borišov. Toto bude záver nášho videa, tak dúfam, že sa vám páčilo a teším sa, že vám ukážeme zase ďalšie krásne kúty Veľkej Fatry.